Beriem ťa za zaťa. Ale nemám dceru. Čo teraz? Ale Janka je slobodná. Janka je slobodná. Preste. To by bol super. Poď ju dať. Jelenka, preste. Poď, nie. Neboj sa. Vidíš. Slobodná? Nie, ale mám priateľa. A ja to pasovala. Nie je prekažka, že máš priateľa. Super. A to ja som si myslela, že som krpatá. Tak nás nechajte chvíľku samých, dobre? My ideme sem záro. Nie, nie, poď. Aj druhý sú hladní. No. Si strašná trúba. Nevadí. Janku som dnes vystresoval, pretože som ju išiel baliť, lebo som ju, že ju, akože pitačky, to môžem nazvať. No a ona má frajera, ona je taký, že, vieš, ja to, tu mám svaliky, ale taký, že nič. No vraj je taký namakaný, že mi rozbije pusu, že ešte raz na ňu pôjdem, akože ju budem baliť. Ja sa kam dobre. Asi všetko zuby. Už nebudú žiadne pitačky? Nie, nie, už pitačky neboli, teda nebudú, už som bol odmietnutý a tým pádom už to nebolo. To bol fór, to akože to celé to bola iba v rámci nejakého žartu, že no, trošku zažartoval, že čo sa deje, takže to aj dúfam, že aj jej frajer, aj jej teda priateľ to pochopil a bere to celé s humorom. Že...